Pozdravujem vás všetkých, ktoré ešte radzi šmejece, bo akurát teraz začína 5. jubilejná časť zábavného programu Divadla Kľud. Kľudnejšie zašmejce pejc, bo kto še rád šmeje, ten dlho žije. Abo všemu umíra veselší. A co by to bolo za okrúhlu čas, 5., hej, keď sme ju neoslavili? No a jak to sluší, patrí na východňároch, že sme neotvorili také pravé, šumivé, šampanské. A však čekaj, však to nie pre tebe. A čo mne? Však to je šampanské. I sebe kúpiť šamdámske. Ešte furt sledujete 5. časť zábavného programu Divadla Kľud. Kľudnejšie zašmejce pejc, v ktorým okrem veselých scénkoch uvidíte aj slavnú osobnosť. Dnes to bude vynikajúci vyčapník, ktorý môže ľudia ho ani neznáce, ale je to majster Československa u čapovaní piva a je z východu. No ale ešte predtým, že zabavíme dakus u východňarským jazykovým oblačku. A poďme k slovnému spojeniu číslo 1. Kúri. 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 Kúri še nesú. Kúri še nesú. Kúri še nesú. A pri vajcoch zostaneme i pri druhým slovným spojeniu. Vajco. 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 Vajca. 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 Tak je jak z dzivých vajec. Tak je jak z dzivých vajec. Tak je jak z dzivých vajec. A co by to bolo za oslavu, keď sme sa na nej nevypili šampanské a nežedli odložený chlebiček? To ten chlebiček je odložený na oslavu až 10. časti. No, s vami sa tu nedá oslavovať. Idem do karčmy. To on pri sambačku išiel do karčmy. A bez nás? No, pošol som do karčmy, do Mihaľovec. Voláše to Ugrola, hej. Dze še nachodzí, to sme ešte ani doteraz neznali, východňar, ktorý je majster Československa u čapovaní piva. Hej. No, to je vun. No, toto je Janko Obšatník, hej, majster Československa u čapovaní piva. No, jak dlho už čapujete toto pivo? Čapujem ho od včera, však ho nevyliem do umývadla. To je pravda, treba šetriť, ja hovorím týž. No, vy ste jak majster Československa u čapovaní piva, je to pravda? Majster Slovenska. Majster Slovenska? Len majster. A co, Československo nič? Tá československá súťaž nie je, ale je celosvetová, tam som skončil len druhý. Len druhý, no, typicky skromný východňar, len druhý. No, dobre, takže a keby sme to tak zobrali, hej, jak ste vlastne stali tým majstrom Slovenska u čapovaní piva? Že co na to človek musí znať? Že na tu z východu, že príde a vyhrá takú súťaž? Musí znať písť veľa piva, musí znať načapovať veľa piva, no a potom to už ide samo. A ste takže trénovali dlho? Hej, no tak každý večer 5-6 pol litrov otočiť do seba. No dobre, no takže keby sme to tak zobrali. Jak by vypatrala asi, jaká veľká by bola asi bandaska, ktorú by ste načapovali za celý ten svoj život, odkedy čapujete pivo? Tak Polzemplínskej Širavy. Polzemplínskej Širavy, čiže ďalšie Slovenské more, hej? Tak je. No, výborne. No a mohli by ste nám popísať, jak prebiehala toto súťaž na tých majstrovstvách sveta? To by bolo celkom zaujímavé. A jak ste získali tie tituly? Tak, ten malý pohár som získal v roku 2012
Za to je taký malý, lebo som bol ešte taký slabší výčapník. A ten veľký pohár som získal v roku 2014 na majstrovstvách. Tam som bol už lepší, za to mi dali väčší pohár. No a súdok mi dali len tak, jak cenu útechy, že by som si popil trošku doma s chlapcami. A tu je vlastne aj o tým nejaké domácej, že je to naozaj tak, že zlato patrí do rúk perše miesto Jan Obšatník. Je to tak? No. Tak je to tak, 2014 rok v Plzni. To je výborné, no. A utoriše u nás na východze, že pivo bez palenky, to sú vyšikané penieži. Co sebe vy o tým domáce? Ja si dúmam, že to nie je pravda, pri Plzni to neplatí. Plzeň môžete byť aj bez palenky. A mohol by som vás popýtať, že by ste nám načapovali takých dobrých 5 pív, bo my máme teraz 5. oslavnú časť toho nášho zábavného programu Kľudneše za šmejce. Hej? Dobre, načapujem. Jo, tak co my oslavujeme? Hej, oslavujeme, že sme už 5 mesiace nedostali výplatu. Jo, no tak ešte vytrince nás 2-3 mesiace, no a vecka sa na to zvyknece. Predsedo, ja vám musím teraz tako i daco povedec. Dávajte sebe pozor, keď Ticho, Buzbo už má načapované 5 piva. No, už je to neše. No, výborne. Tak naj tých časci bude aspoň 6. No tak si bar šumne dzekujem. Však toto mi vám chcel povedec, predsedo. Že sebe dávajte pozor, že keď bude sfúkovať tú penu, že vás neokydal. No a? Mal mi pravdu. A dokiaľ my to tých 5 piva vypijeme, vyše popatrice, koho uvidíte u 6. časti. A v ďalšej časti, jak tak kúkam, uvidíme Andera z Košic. Tak, Vera, Andera. Kto še rád šmeje, ten dlho žije. Ja sa neviem tak smiať, jak stará baba. Tá ty sa len smej, normálne afektovane sa musíš smiať, cože mám prezlízať za šmiece za tebe. Bo kto še rád šmeje, tak to dlho žije. Tak tam treba presne takéto začať. Oslavnú časť. No a našich... A dokiaľ my to tých 5 piva vypijeme, vyše popatrice, dokedy... Ale je to majster Československa u čapovaniu. No ale to až... Ešte raz. Tak, na zdravíčko. Chlapci, ale takšie pivo nepije z takú dzirkovanú penu. Pivo še pije zlatku penu. Heslo dňa, Plzeň dela, hezké tela. Na zdravíčko.